23. vydanie školských správ základnej školy s materskou školou v Makove. Obsahujú tie najzaujímavejšie udalosti, ktoré naši žiaci zažili v mesiacoch september a október v školskom roku 2025-2026. Vítajte! Nový školský rok sme začali v kultúrnom dome. Po hudobnom úvode našich žiakov nás príhovorom privítali pani riaditeľka, pán starosta a pán farár. My deviatáci sme prváčikov odviedli do ich novej triedy. Ruky mám párnu. Jedno v tieni srdca, druhú na jeho výslni. Často sa jednej lení a druhej zazelení. Nemá na rozmienení. Prázdniny sú celkovie veľmi smutný čas, ale neboj, už to končí a do školy môžeš zas. Hola, hola, škola volá. Vážení prítomní, včerajšia nedeľa dala bodku bežným pracujúcim za predĺženým víkendom a nám školákom dala definitívnu bodku za druhým mesiacom školských prázdnin. Preto vás ešte raz srdečne vítam dnes 1. septembra na prahu školského roku 2025-2026. Vážené pani učiteľky a pani učitelia, patrí nám naša vďaka a úcta. Vieme, že vaša práca nie je ľahká. Potrebujete pevné nervy, veľké srdce a niekedy je schopnosť hovoriť potichu, ale tak, aby vás počula celá trieda. Istý profesor pri Stužkovej slávnosti raz povedal jednému študentovi: vieš, nie každý môže vyniknúť vo svojom živote na poli vedy, umenia alebo poznania, ale každý môže mať veľké, milujúce srdce. V septembri sa uskutočnilo aj účelové cvičenie. Žiaci sa spolu so svojimi triednymi učiteľmi vydali do rôznych svetových strán, aby v prírode nadobudli nové poznatky. Samozrejme, tejto praktickej aktivite predchádzala teoretická príprava. septembra sa na našej škole uskutočnila akcia nazvaná Biela pastelka.
To, na čo je zameraná, sa dozviete v tejto reportáži. V dobrovoľníci v zbierke Biela pastelka sú naši deviatáci. Zbierka je zameraná pre nevidiacich. Aká je výška príspevku? Výška príspevku je dobrovoľná. Žiaci 7., 8. a 9. ročníka sa začiatkom októbra zúčastnili prírodovedeckej exkurzie do Ostravy Vítkovic. Tu navštívili Vysokú Pec a Svet techniky. Ak chcete vidieť, ako to na tejto exkurzii vyzeralo, pozrite si nasledujúcu reportáž. My ideme teraz do Ostravy, do Vysokých Pecí a do sveta elektroniky či techniky, či niečo také. A natočíme vám aj odtiaľ také zábery. A je také škaredé počasie, také zichravé. Co vám poviem? Máme helmu. Dobrý deň. Od koľkého roku je tento areál sprístupnený verejnosti? Je zpřístupněno vlastně od 1. května 2012 oficiálně. Koľko ľudí ročne tento areál navštíví? No podle odhadu něco přes 1 milion. Máte nejakú zaujímavú príhodu zo sprevádzania turistov? Příhody, ono je to takové těžké, jak které, jo. Když řeknu třeba ohledně, když se budeme se bavit ohledně výšek, kdy lidi třeba měli problém dostat se někde s výškama a byl jsem tu třeba v období, tak už byl někde listopad a byl to nějaký ohňostroj a lidi prostě najednou zapomněli, že pod nimi je prostě lávka, tak prostě vystoupili, aniž by si vůbec všímali, že jsou prostě ve vzduchu, koukali prostě na ohňostroj, jo, takže vůbec jim najednou ten problém s těma výškama nevadil. Až to potom zjistili, tak rychle teda vycouvali zpátky. Ako prebiehal bežný pracovný deň vo fabrike? Běžný pracovní den, no, tak pracovník přišel přes vrátnici, šel na šatnu, oblikl si prostě svoje montérky, šel na to pracoviště, tam každý měl svoje úkoly, tu byla údržba, nebo prostě pracovníci, ať už Vysokých Pecích, koksovny, aglomerace, kohokoliv, tak prostě no, otracili z těch svých 8 hodin a skončili a šli zase domů. Celý problém, to fungoval úplně normálně klasický běžný proces. Ďakujem. Chalani, ako sa vám tu zatiaľ páči? Výborné toto je. Jo, dá sa. Ne, sa mi na tým páči tá výška, no. Je to fakt pekné, tak keď si úplne hore. Výborné. Fakt krásne to je a tak. No, bomba špica zatiaľ. Fúka, mlha, ale je to dobré, je to strašne vysoké, čo mám rada. Je to super, ale je zima a fúka. Je to tu pekné, ale nič nie je vidno. Je to zážitkové a je to v pohode, no. A mne sa to tu tiež veľmi páči. Práve sa nachádzame v najvyššom bode našej prehliadky a to je 72 metrov. Trošku tu fúka, ale to je pochopiteľné. A teraz už ideme iba nižšie. Poďte za mnou. Tu máme krásny výhľad na Ostravu, ale je trochu zamračené. Teraz sa už nachádzame na Velíne, čo je riadiace centrum celej veže.
sa nachádzame vo svete techniky, kde si žiaci môžu vyskúšať rôzne pokusy. Veľmi sa im to tu páči. Dobrý deň, pani učiteľka. Ako hodnotíte včerajšiu exkurziu a čo sa vám na nej najviac páčilo? Nuž, včerajšia exkurzia do Ostravy bola zameraná hlavne na návštevu Vysokopecného okruhu v dolnej oblasti Vítkovic. V podstate žiadna výroba nie je pre žiakov taká ľahko dostupná, aby tam mohli ísť na exkurziu. Väčšinou buď z prevádzkových dôvodov alebo z hygienických dôvodov nevpúšťajú do areálov výrobných žiakov na exkurzie. Tento areál je už ale nie plne funkčný, je v podstate múzeum. V roku 1998 sa tam skončila výroba a po roku 2000 v podstate sa stal tento objekt múzeum a myslím si, že je to niečo, čo naozaj stojí za to, aby si to žiaci pozreli. Je to objekt z minulého storočia a majú takú predstavu po prehliadnutí tohoto objektu a tých jednotlivých súčastí o tom, ako vlastne tie výroby v minulom storočí bežali. Myslím si, že mnohí starí rodičia pracovali v tom objekte tej Vysokej pece, takže určite sa doma o tom aj rozprávali. Čo sa týka samotného toho objektu, takže dokáže si človek na základe prehliadky toho objektu vytvoriť predstavu o tom, aká bola Vysoká pec, čo sa týka rozmerov, čo sa týka tých jednotlivých súčastí, no a aj tej náročnosti práce. Boli sme na pracoviskách, kde vlastne zamestnanci pracovali pri teplotách okolo 60 stupňov Celzia a bežala tam nepretržitá trojsmenná prevádzka 365 dní v roku, takže žiadne prázdniny, ako my máme v škole. Myslím si, že to bolo teda také, že mohol si každý vytvoriť o tomto predstavu. Potom teda po prehliadke tohoto Vysokopecného okruhu sme išli do Veľkého sveta techniky a vo Veľkom svete techniky boli expozície z oblasti chémie, z oblasti biológie, z oblasti fyziky, geografie a tak ďalej a tak ďalej. A každý si mohol nájsť teda ten svoj objekt záujmu, každý si mohol vyskúšať čokoľvek, takže myslím si, že každý si tam prišiel na svoje. A dnes, keď som sa rozprávala so žiakmi o tom, či sa im to páčilo, tak zatiaľ som získala iba kladné odpovede. Takže predpokladám, že všetci boli spokojní a že exkurziu v nejakom takomto duchu si určite radi zopakujú. Pre žiakov 1. a 6. ročníka bola v pondelok 27. októbra pripravená beseda s hudobníkom, spevákom a spisovateľom Braňom Jobusom. Ten žiakom predstavil svoje knižky, no i zaujímavé hudobné nástroje a svojským humorom rozveselil nielen žiakov, ale aj ich pedagogický dozor. Branislav Jobus, je tomu tak? Je. Tak potleskom teraz privítame pána spisovateľa Branislava Jobusa, ktorý... Alebo na Sobovskálke pri Trenčíne, to je po ceste sem k vám, keď som išiel napríklad, je tá skálka pri Trenčíne, a tam je kláštor. A normálne v tom kláštore na poličke je položený zvon väžový, naozajský. A ja som si cingol na ten zvon väžový a hovorí si, jak to krásne zmeje, že ja by som chcel mať doma veverboven zvon väžový, som si povedal. Že im niekto tú UFO kupolu v Skarbobrusku odrezal a zmizlo to aj so šeskou smenou aj s kuchárkami. Aha, len tí stĺpiky tam ostali na moste Server, to vidíš? Z Bratislavského mosta SNP niekto ukradol reštauráciu, čo vyzerá ako UFO. Tvrdím si, sebe a iným s výfurkou smrad.
to by sa dalo spať ešte možno, že? Ale už pôjdu kúpne gitary, bas-gitara, už sa spať nebude dať to vôbec, ale nevadí, jak som povedal. Zlatenka, vy sa nechcete učiť, mož sa vás hlási. No poď. A potom Zemekula videla, aký som z toho nešťastný, že 2. apríl, že taká tesnotka. Tak mi dali na 2. apríla páči. To bolo z dnešných správ všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a už sa tešíme na ďalšie stretnutie s vami pri ich 24. vydaní. Dovidenia.